Čaute dámy a páni, pri ďalšej XP mape. Kto by ste chceli vidieť všetky XP mapy, ktoré som skúšal a ktoré zatiaľ fungujú, nájdeš ich v zozname na mojom YouTube, nazýva sa to, že XP mapy. A všetky mapy tam zatiaľ fungujú, kde môžeš nazbierať kvantum XPček. A tak rýchlejší sa leveliť. No, pre toto videjko tu máme teraz takúto XP mapu, volá sa že Gun Game Tilted One Shot. A to neznamená, že tieto mapy budú fungovať väčšine, treba ich vyskúšať, pokiaľ fungujú a pokiaľ sa chceš rýchle naleveliť. Čiže dáme klasika, ja už som ju hral, čiže dám si ju do obľúbených, dám select. Samozrejme zase necháme privátnu, aby nás šmejdi neotravovali, áno. Dáme play, vidíte, mám level 16, kto ste nevideli to minulé videjko, tam som zabudol ukázať, že som začínal s levelom 14, by on tým XP mapy, ktorú som robil, som nazbieral level a niečo, keby tam dám ešte 2000 XP, level 16, ale nevadí. Ale teoreticky dajú sa tak spraviť 2 až 3 levely za deň na XP mapách. A čo je najlepšie, že aj sám Fortnite dal takú úlohu, alebo taký quest, že keď budeš robiť kreatív mapy, tak ti bude dávať XPčka za to robenie kreatív map. Čiže odporúčam robiť aj kreatív mapy. Takže objavíme sa tuto na streche, hej, dáme že start game, dáme start game, hej, objavíme sa tuto. Teraz otočíme sa hentam a tam sa musíme dostať, tam je kreslo, vidíš to, hentam. Hej, tam sa musím dostať, a inak za každých 15 minút hrania tejto mapy dostávať ďalšie XPčka. Čiže sekneme si to tadeto dolu, no, ja som si to teda sekol. Vyškrábeme sa sem hore, hovorím, vyškrábeme sa hore. Kámo, takto kebyže sa jazdí ve Fortnite. Inak tieto kreatív mapy sú oveľa lepšie optimalizované, čo sa týka pohybu, aj myšky, všetkého, než oné samotný Fortnite. Takže z hentoho kopca, alebo kde sa objavíte z tej budovy, prídete sem pri toto kreslo. Zatanečkuje si tu. Tu sa ti objaví Ečko, ktorý ťa teleportuje. Pri tento časovač, samozrejme, zas bude musieť čakať 15 minút. Čiže uvidíme sa po 15 minútach, kým sa nám toto všetko načíta. Čiže dámy a páni, dajte si niečo dobré zatiaľ a uvidíme sa po časomiere. Takže po ubehnutí časomiery prídeme bližšie, stlačíme toto tlačítko. Teraz nás to teleportne naspátek, samozrejme mesto sa nám musí načítať najprv. Takže po uplynutí časomiery stlačíme to tlačítko, objavíme sa tuto na ulici. Nelakni sa, že sa zo začiatku to bude asi troška zabugované, kým sa vám to načíta, ale fakt to stojí za to. Čiže prvé pôjdeme tuto. A tu sa nám objaví Ečko, stlačíme ho. 7000, či 14642 XPček. Bum, ďalší level. Ako môžete vidieť, ale ešte nezúfajte, dostali sme Grappler. Teraz zameráme hen tam hore. Takže ideme tam. Pacneme to grapplerom. A tu máme takýto kôž, smetiak, alebo také niečo je tu. Stlačíme to. Bum! Ďalších 14727 XPček. A ide nám to hore. Level 17 bude za chvíľočku. No, ale nezúfajte, dámy a páni. Nezúfajte, ešte tu toho máme trošku viacej. Čiže, tam sme boli hore, teraz prejdeme sem dozadu. Dačkaj, tuto mistečko som minule blúdil, ale prejdeme sem dozadu. Tu je stolička. Dáme na stoličku, klikneme. Bum, ďalších 15 000 XPček. A za chvíľočku. Čo mám informáciu o tejto mape, malo by to fungovať každú pol hodinku, alebo tak nejak, neviem, nie som si istý, kto chce, môžete tu expiť a leveliť celý deň. Hovorím, každú hodinku, každú pol hodinku, neviem, neni som si istý teraz.
Dobre, dámy a páni, poďme nájsť ešte ďalšie dve alebo tri miesta, kde by tu mali byť XPčka. Ak sa dobre pamätám, malo by to byť... Opäť nie. Vácie secretov by tu malo byť. No, neviem. Je tu viac secretov, ale hlavne čo si tu pamätám. Jaj, tuto dole by to malo byť. Tuto za touto pumpou a je to táto rozvodňa elektrická alebo také niečo. A koľko nám to dá XP-čok? 14 947. Pekne, no, ale čo viem, tak je tu ešte jedno miesto, kde máme ďalšiu nálož XP-čok, takže poďme sa pozrieť. Takže od toho bodu, kde sme sa teleportovali, prejdeme teraz. Nie. Tu máme takú, že ize loďku. Doplachtíme tam. A ideme k tomuto kýblu alebo k vedru. A tu máme ďalší tajný secret na XPčka. Koľko mi to dalo? Bum! 15 106 XPček a fasa. Ešte 6653 do level, čiže na tejto mape je možné získať 2 levely. No. Ale teraz. Malo by tu byť ešte jedno miesto. Ale teraz som si není istý, že kde je. Aha, a ďalšie miesto je tadeto hore. Tadeto hore hovorím. Sakra, jak sa tam dostať? Počkaj, je toto miesto vôbec? Počkaj, tady je to okolo majáka, no malo by to byť ono. Heň tam hore sa potrebujem dostať. No, jak som sa tam tedy dostal ja? No počkaj. Využijeme jednu srandu, toto čo je. Toto nie. Potrebujem sa dostať tam na ten kopec, pretože tam je ešte jedno miesto, kde sa dajú XPčka získať. A kde som tam ja tedy? Dillinges. Tady je to. Aspoň myslím, že tady. A tady to vyskáčeš hore a malo by to byť tento lampášik, čiže 13 860 XPček a ja som získal ďalší level, čiže bum, na tejto mape ďalšie 2 levely. Čiže aj na tej predchádzajúcej mape, o ktorej som točil video, sa dajú spraviť pekne 2-3 levely, na tejto mape 2-3 levely. Kamaráde môj, tu môžeš expiť. Takže ak sa ti videko páčilo, ak ti pomohlo rýchlejšom levelení alebo XP-ní, budem rád za každý komentár, či chceš, aby som točil tieto mapy, ktoré ti pomôžu k lepším, vyšším levelom a viacej XP-čkám. Čiže napíš to do komentára, či chceš, aby som točil takéto videjka alebo nie. A nezabudni dať odber, pretože pracujem aj na ďalších videách. A nie je to len o Fortnite, ale mám rád aj Brawl Stars. Čiže díky, že si sledoval toto videjko a vidíme sa pri ďalších XP mapách alebo gameplayoch. Nezabudni na to. Čau!